Minútky o zdraví. Dobrý deň, milí poslucháči, priatelia. Dnešné úvahy o zdraví začnem biblickým príbehom, ktorý všetci poznáte. Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a dostal sa do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali a nechali polomrtvého ležať na ceste. Náhodou šiel okolo Samaritán. Ošetril a obviazal mu rany, potom ho vyložil na svoje dobíča a zaviezol do blízkeho hostinca. Tu vybral 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: Staraj sa o ňo, ak na neho vynaložíš viac, na spiatočnej ceste ti to zaplatím. Príbeh o dobrom Samaritánovi je akoby prvým zdokumentovaným príkladom zdravotného poistenia, o ktorom je dnešná téma. Na okraj dodám, že aj tento fakt potvrdzuje, že na všetky problémy dnešnej doby už odpovede sú. Sú v Biblii. Stačí len pozorne čítať. Dnes samozrejme funguje systém zdravotného poistenia inak. Zdravotnú starostlivosť nemôžeme nechať na náhodu a dobrú vôľu okolo idúcich Samaritánov. Preto do systému zdravotného poistenia prispievame povinne a všetci. Je to prejavom solidarity. Niektorí platia viac, iní menej. Za ďalších, tzv. Poistencov štátu, prispieva štát z našich daní. Cieľom je, aby všetci, nezávisle od svojho sociálneho postavenia a finančnej situácie, mali rovnaký prístup k zdravotnej starostlivosti. Problém nastáva vtedy, keď sa peniaze odčerpávajú rýchlejšie, ako prichádzajú. A to je dnes veľmi horúci problém. Hlavne preto, že máme epidémiu chronických ochorení a ich liečba stojí z roka na rok viac peňazí. Nízka pôrodnosť vedie k starnutiu obyvateľstva a to znamená na jednej strane menej vybraných peňazí a na druhej strane viac chorých. Každý rok, každý mesiac prichádzajú nové lieky a moderné technológie. Ak chceme liečiť na úrovni 21. storočia, treba počítať s tým, že to bude stáť viac peňazí. Čo s tým? Spomeniem len jednu oblasť a týka sa práve poisťovní. Poisťovňa je tou inštitúciou, ktorá má kontrolovať rozumné hospodárenie. Teda či peniaze z nášho zdravotného poistenia sú použité správne a tam, kde je to potrebné. Dnes však často počúvame sťažnosti typu poisťovňa nepreplatila, neschválila a podobne. Pre objektívnosť treba povedať, že poisťovňa, štátna alebo súkromná, musí zaplatiť to, čo štát definuje ako nárok pre svojich občanov. V čom je teda problém? Na Slovensku nemáme jasne povedané, na čo má človek nárok v rámci svojho zdravotného poistenia. To vyvoláva mnohé otázky a zbytočné konflikty. A príklad, ako by to mohlo fungovať? Ak by sme mali v zákone napríklad, že máme nárok na prvé vyšetrenie u reumatológa najneskôr do 4 týždňov, potom poisťovňa spolu s lekármi musí vytvárať podmienky, aby bol naplnený tento nárok pacienta. Tak, aby nemusel chodiť od dverí k dverám, čakať v neistote alebo si vybavovať termín po známosti.